Ešte si výter. No, takže... Fuj, som strašne spotený. Vidíte tie kvapky, čo mi tečú? Som úplne spotený, prepotený ako prasa. Trepeme sa na pánsky diel. Takže toto je expedícia narkovárom v plnom zostavení, od plného osadení. A ešte furt ideme hore. Bude slnko, bude teplo. Ideme sa páriť, už teraz sme spotení. Máme také sily. Takže expedícia Narkobaron sa dostala práve na takú vyvýšenú návršnú plošinku. Skús ma odfotiť, skús ma natočiť, že aký sa spotený. Natáčam. Ako mi lezú kvapky. Natáčam. Zo všade. Takže asi takto sme na to. Asi takto sme na tom. Sme všetci dobre spotení, ale ešte nie je tak unavený. Takže sme teraz niekde pod Pánskym dielom. Sme na severnej strane pod vrchom Pánskeho dielu, čo už môže byť celkom slušná nadmorská výška, odhadujem takých 800 metrov nad morom. No to pridaj. Možno, že aj 900. A... Takže záhuba, ja te krstím v mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen. V mene Lambdy a hercov? V mene Landy a hercov si oficiálne záhuba vovačka. A prečo? Na to, že proti slnku. Uvidíme, ako to bude. Ale každopádne podľa mňa toto je perfektná lokácia, je to vysoko, je tu kľud, je tu lúka, je tu aj tieň, je tu aj slnko, takže keď budeme sa chcieť skryť, tak sa môžeme skryť, keď budeme chcieť byť na slnku, tak sa poďme vykosiť na slnko, ale ja už mám slnka dosť teda osobne. A táto na ten kopček, na to čo? Na to na ten kopček zabijeme anténu. Dobre, dá sa mi to byť, dúfam, že to nie je mráme nízko, dúfam, že to nie som mravce tunak. Je to kameň? No tak asi nič. Ale dačo vymyslíme. Aspoň lepšie držať bude. To vyzerá byť aký štrk. To je také tvrdé. Dobre, skúsime to páni, mne sa to páči. Tu Dobre. už by sme nižšie išli do dolinky a tu je to dobré. Natáčaš? To je azbest, Natáčam. nie je jebaný. Hej, To není azbest, nie. ba to je azbest. Ja, toto je azbest, áno. To niekto musel sem vyhodiť čiernu skládku páni. Ale Národný toľko sa už nemusíte Toč mi, bať. ako mi tečie kvapka po čele. A aj netečie, aby som mal lepšiu asi fotku, lepší záber. To má aj baterku v sebe? Hej, Vstávanú? stávano. Kde Toto nám je na nič, to je na CBčko ručku, na mydle. Kde zistím, koľko má? Čo Nabité. zistíš? Nabité, keď to zapneš, keď to stlačíš. Peťo má nabíjačku, Tak nás to ale pekne invertor má v aute, takže Hej, neviem na invertor je v čom. aute, takže mi na nič úplne, prepásobil úplne zbytočne. Tu je tá alamatka stará, takže tu je CBčko, natož to, so skrivenou anténou. Dáme tam poriadnu anténu na túto CBčku. Je to Alan 42 Multi, či do ručí. Poďme sa pozrieť, Mám tu aj hrubú izoletu. čo sme pripravili na našu landu polku. Toto bude kolík, ktorý plánujeme zabiť sekerkou do zeme. Počkaj, ti to otvorím, nech to vidno na kamere. No a sme úplne nepripravení, ako sme kúpili antenku, tak ju aj máme. Takže bude to aj pre nás trochu novota, že ako to ideme zložiť, ale ja som už skladal raz 5 ospinu, takže viem, do čoho idem. Dobre, toľko pre teraz. Ešte kolik si mal ukázať? Kolik som ukázal, ten je úplne supíš To si pupíš. prečo vzali izolopolovo? Aby sa niekto neporezal. Aha, dobre. A teraz to odizolopujeme? Hej? Musí byť vodorovne ešte, hej? Není tam taký dyblík na vrch? Je. Hej. Takýto, ja, že tam bývajú také one, také gule. Na 5 bývajú, ale to iba na istých typoch. Záhuba, povedz nám to čo o sebe. Dlhá tyč. Dlhá tyč. No, asi tak, máš pravdu. Ja. Čo sa vám teda? 900 korún českých. Čisto nová, so zárukou, 2 roky. Samozrejme máme malý problém. Budeme to musieť nejako podložiť. Také dosky? S tým sme sem šli, ale také doštičky, niečo, čokoľvek. Možno aj vďaka tomu to vyrovnáme. Ja, potom keď...
Takže táto expedícia Narkobaron, hlási sa Tek. Tu je Hurikán. Tu je Záhuba. To som ja. Máme tu Lambdu polku. Pekne vysokú. Na veľmi dobrej lokalite. Na výhľade na Sliač, na Zvolen, na Hriňovú, Lučenec a tak ďalej. Na druhú stranu máme Liptov, Kysuce, and so on. Takže sme v Banskej Bystrici na Pánskom dieli, na lúke a no tak nech sa k tomu vyjadria členovia, ja si myslím. Plán je taký, že zapojíme proste tento PSV meter do stredu, pretože nemáme dlhšie káble. Tento PSV meter nám povie, či máme dobre vyladenú anténu alebo nie. Ak ju nemáme dobre vyladenú, tak ju vyladíme ešte lepšie, aby to bolo čo tip-top. A tu je zbytok crew. Hello, tu je Hurikán. Tu je Hurikán, Záhuba. Cheers, Vinko. Cheers, Vinko. Takže dáva červené vinko, ukáž značku. Ukáž značku. Takže je to... Je to Vespral rezerva, je to najkvalitnejšie vinko, aké môžete kúpiť. Určite. Čisto, alebo my tu máme blízko seba aj vysielače a to je problém, pretože tie vysielače vyžarujú strašne veľa žiarenia a robí to brutálne veľa rušenia, ak ma rozumieš. Hej, začuli sme nejakú reštiku proste a Záhuba s nimi komunikuje a asi sa tam stavíme možno, ale uvidíme. Každopádne počuli sme vojakov zo Sliača. Konec to boli policajti podľa mňa. Tek expedícia Narkobaron, sme na Pánskom dieli, ak nás počuješ, prosím odpoveď. Čau! Roger. Neviem, či ho počujeme. A môžem ti povedať tak, že je tam asi tak 20% šumu úplne čisto, ako úplne laicky, takto ti to poviem. To som teda veľmi rád, vy mi idete 43, Roger, mám, pobral som. OK, díky, no je to tých 77 km, ako to podľa internetu pozerám, no ja mám nadmorskú výšku len 201 metrov nad morom. Povedz, že my sme pod onými, pod vykrývačkou 20. Do pár ľudí po kopcoch. 15. A tuto bude od On je Peter? 15. od 6. Robert. Tu je Hurikán Banská Bystrica, Robert, pobral som ťa pekne, rozumeli sme. Vravím, sme asi v nadmorskej výške dobrých 1000 metrov nad morom a neviem, či to vidíte. Zvyšok expedície Záhuba a Tek sa teraz momentálne bavia o tom, že kde by bol dobrý príjem, kde by bolo dobré dať opakovať. Ak to vidíte, momentálne by som mohol povedať, že máme dobrý výhľad na Sliač. Skúsi nazoomovať, aj keď nemám objektív stávaný na zoomovanie. Naše a tvoje dojmy. Ja som našiel, kde bude opakovať. Mne sa to strašne páči, akože je to neskutočne, dovolili sme sa 77 km stade to, proste a celý čas sme nevedeli nikoho chytiť, proste. To je všetko, čo k tomu môžem povedať, nádhera. Proste to je neskutočný zážitok, neskutočne niečo. Naozaj. Takže... Dávame brejka, dávame výzdy, dávame všetko. Výzva na kanál 1, Už sme chytili aj jedného kolotočára z oného. Skade to bolo? Trnava či skade? Takže sa bavíme. Jedno pivečko na Pánskej diel by sme mohli poprosiť. Veľmi by sa nám zišlo teraz v tejto chvíli. A bez slivovičky ešte. Pekne. Kamarát, chcem ešte doobjednať slivovičky a jeden Sprite a ak tak tá barák s riankami. Ďakujem.
Peskové začumené rádio. Keď mi dáš reportík, tak ti poviem aj Santiago. No my ťa počujeme 5-3 alebo 5-5, asi 5-5 by som povedal, alebo 5-4 tak nejak. Neviem to odmerať, pretože sme na Formule 1, máme lambdu solku na kopci, proste ideme z baterky, je to expedícia, proste sme tu traja, ja som Tech, je tu Hurikán a posledný je Záhuba, takže sme tu traja, môžem ti dať svoj lokátor, ale prosím ťa, ak máš pri sebe, daj nám svoj